Všetkých zdravím, nachádzame sa v Barcelone na Arnold Classic Europe Show. V podstate dnes je sobota, nastúpila som na dve pódia. Najprv to bola vlastne poobedná časť, potom večerná, kde sa začalo overall, boj o overall title. No a v podstate poobedná zlatá, večerná zlatá, ktorú mi odovzdával Arnold Schwarzenegger. Takže v podstate moje pocity... Je to, asi si to ešte stále neuvedujem, keďže naozaj po obede som nastupovala na ten stage, že som bola troška neistá, možno som bola aj troška unavená, keďže som bola v podstate pred dvoma týždňami ešte v Amerike a tie prelety a všetko jedno s druhým. No ale k veci, nastúpilo v mojej kategórii 22 naozaj výborných dievčat. Mala som tam európske šampiónky, dievčatá, ktoré naozaj stretávam na svetových šampionátoch, ktoré sú naozaj vždy dobre pripravené, takže som bola troška neistá. V podstate som si tak vravela, že dúfam, že bude aspoň medaila. No a v podstate, keď som vyhrala svoju kategóriu, tak som bola veľmi šťastná. Potom sme sa presunuli na boj o overall title, no a vyhrala som. A čo k tomu povedať? Zmenila som troška plavky, zmenila som troška vizáž, myslím si, že aj forma bola troška iná. O čo viac si to cením, je preto, že v podstate som prišla pripravená tak, ako mne sa to páči. Samozrejme, každý máme nejaký iný vkus, každému sa páči niečo iné, každý chce vyzerať nejako inak. To, ako som nastúpila dnes ja, tak to je to, čo sa páči mne a čo v podstate budem aj tlačiť, lebo taká som a o to viac ma teší vlastne tá výhra, že som v podstate vyhrala s formou, aká sa mne páči. Stretnutie s Arnoldom a krátky pokec na stage, k tomu asi nemusím dodávať nič, je to neuveriteľný zážitok a stále si vravím, že vyzerá vynikajúco, výborne, až som bola šokovaná. Neskutočný gentleman. A v podstate... Je pol 11. večer, odchádzala som do haly o 11. takže to bola 12-hodinová šichta, ktorá sa ale vydarila, oplatila. Čakajú ma ďalšie súťaže vo Fínsku, ma čaká ďalšia súťaž o 2 týždne. Nastúpim aj na Mozulani Classic, kde by som sa rada nominovala na majstrovstvá sveta a to už som v podstate spomínala niekoľkokrát. Majstrovstvá sveta a titul z majstrovstiev sveta je v podstate môj veľký sen. Takže jeden som si splnila, dosť veľký, takže budem bojovať o to, aby som si splnila aj ten ďalší. Tak ma sledujte. Arnold Classic Europe Bikini Fitness 2016 is Olivia Bohanková, Slovakia. The winner of the Super Gold Class, Olivia Bohanková. And I would like to invite Governor Arnold Schwarzenegger and President Santoja to present the medal to the winner, Olivia Bohanková, the Slovakian athlete winner at the super tall category over 172. La medalla que va a entregar el gobernador Arnold Schwarzenegger y el trofeo como campeona absoluta que entrega el presidente Santoja. Bien, damas y caballeros, pues esa es la imagen soñada por cualquier competidora amateur del mundo. La victoria absoluta en el Arnold Classic Europe 2016, rodeada del gobernador Schwarzenegger y el presidente Santoja. Congratulations, Olivia. Congratulations, Slovakia. A new start in bikini fitness. Olivia Bohanková. Oh,